Marko, a kto je v škôlke s tebou, deti? A ako... Adi je tvoj kamarát, áno. A deti sú tam s tebou. A kde máš tu na leva? Kde je lev? Ukáž mi, kde je tuto lev. Ukáže, má tam aj... Robí lev. Nie miau, ale robí lev, že? A kde má oči? Má tam oči? Ukáž. Kde má oči? Oči, áno. Povedz, Dada, otvor. Nehnevaj sa, povedz, Dada, otvor. A ako robí kačička? Čo to je, jaká pesnička? Telefón, halo, halo, áno. Povedz telefón, to vieš tiež povedať, že? Telefón. Telefón. Povieš telefón? A urob ťap, ťap. Telefón, áno. Tma je tam, áno, a je tam aj svetlo. Povedz svetlo. Povedz zasvieť svetlo, Dada. A ty vieš ešte povedať, že poď sem. Povedz poď sem. Tma je tam, áno. Marko, ale povedz poď sem. Dan, už je hotovo. A povedz poď sem. Dan, ok, hotovo. Povedz čau. Povedz čau, čau. Čau, čau. Čau, čau. Čau, čau. Čau, čau. Ok, all done.